Lorica Slovakia, spoľahlivý partner v oblasti priemyselnej a osobnej hygieny už od roku 1995. Sme slovenská spoločnosť s dlhoročnou tradíciou, ktorá poskytuje komplexné hygienické riešenia pre výrobné prevádzky. Našim klientom ponúkame riešenia šité na mieru, ktoré optimalizujú náklady a zvyšujú efektivitu hygienických procesov vo vašej firme. Spolupráca s nami je založená na dôvere, profesionalite a individuálnom prístupe ku každému zákazníkovi. Aktívne sledujeme spotrebu našich klientov a každú objednávku starostlivo prispôsobujeme ich aktuálnym potrebám. Vďaka veľkým skladovým zásobám a efektívnej logistike zabezpečujeme rýchle a spoľahlivé dodávky po celom Slovensku. Naše servisné tímy zabezpečujú odbornú montáž a pravidelný servis dodávaných zariadení priamo u vás. Každý deň pracujeme na tom, aby sme vám dodali kvalitné produkty včas a bez komplikácií. Naše produkty spĺňajú najvyššie hygienické štandardy a sú navrhnuté tak, aby zabezpečili čistotu a bezpečnosť vašich zamestnancov. Sme hrdí na to, že už 30 rokov pomáhame vytvárať bezpečné a hygienické pracovné prostredie pre tisíce ľudí na Slovensku. Tento rok sme sa zaviazali k ekologickému poslaniu prispievať k ochrane nášho životného prostredia. Lorica Slovakia, váš partner pre čistotu, bezpečnosť a udržateľnú budúcnosť.